Košičanky. A dnes sa neviete predstaviť, ako sa veľmi teším, že som tu s vami. A ešte sa teším, že vás je toľko v takomto hojnom počte. Moja mama mi stále hovorí, že Eva, nie je toľko, lebo si na teba nikto nebude chcieť kúpiť lístok. A to mám nočnú moru. A potom vždy, keď vidím, že v sále sedia ľudia, tak si poviem, že fú, dobre. Takže my sme tam prišli s takými šanzónmi, ktoré ja osobne robím už od roku 2011. Začali sme to vlastne robiť s Jozefom Bednárikom, ktorý chodil po Európe a každej spievajúcej herečke, spievajúcemu hercovi, ktorý mal záujem, doniesol odtiaľ šanzony alebo pesničky herecké, či už z Poľska, alebo z Francúzska, z Nemecka. Dal to otextovať slovenským textárom, takže všetky pesničky dnes budú v slovenčine. A vlastne to s nami narežíroval. No a bohužiaľ v 2013 sa Beďo pominul a my niektorí nesieme štafetu ďalej, pretože ja som vlastne nie spevačka, ale som herečka, ale v divadle spievam a vlastne šanzón, alebo po poľsky pesnička aktorská je vlastne niečo pre mňa, čo ma veľmi baví, teší a ja pevne verím, že to zaujíma aj vás. Mám tu dnes veľmi dobrých kamarátov, mám tu dnes spolužiakov, mám tu najlepšiu kamarátku z detstva. Gabika, kde sedíš? Gabi, čau. Mám tu spolužiakov z gymnázia. Čaute. Veľmi sa na vás teším, veľmi sa teším, že môžem pre vás spievať a hrať, aspoň takto. Samozrejme, strašne to všetko letí a ja som vlastne do týchto priestorov tu vpredu chodila, kedysi to bola ľudová škola umenia a teraz je to tam kláštor a predtým to tiež bol kláštor a je to všetko krásne na novo urobené, takže my sa tešíme aj z tohto priestoru a ďakujeme majiteľom tejto novej sály Veritas, že vlastne sa snažia aj o nemainstreamovú kultúru a že to tu vlastne chcú zušľachtiť a my sa zase budeme snažiť zušľachtiť trochu vás. Takže ideme pomaly a k tej pesničke mám taký citový vzťah. Vy, čo ste mami, keď ste uspávali deti, tak si sa môžete preniesť do tých čias. Bolo to také niečo zvláštne, strašne rýchlo to prešlo, ale mnohí by sme si tým možno prešli ešte raz. Takže utešovanka alebo uspávanka. Odlož
krajšie dni. Tam porastú ti roková. Alebo Stratené vtáky. Slovenský text urobila skvelá Norika Benečková, ktorá vlastne hovorí úplne perfektne po španielsky. A Beďo tento šanzón so mnou robil, režiroval ma. A on mi stále hovoril, že Pavlíková, najlepšie by to bolo, keby si to spievala ošoratá. Mala by si tak pohár vína, cigaretu a popri tom by si popíjala, fajčila. No tak ale potom by som nezaspievala ani dve slohy a bol by koniec. Takže teraz vám to zaspievam za triezva, ale akože. Takže Los Pajeros Perditos, Astor Piazzolla. Milujem zablúdených vtákov, čo nevedia nájsť starú púť. Zjavujú sami z bielých mrakov, ako spomienky, na ktoré neviem zabudnúť. Vracia sa mimo re spomienok na nekonečné milovanie. Prízrak a tieň privieva Vánok, pripomínajúc tie chvíle stratené.
zhrmotená. Čítam si snáre. Teraz buď starostlivosť o svojich rodičov, alebo tak kútiku duše rozmýšľame nad tým, že ako to bude u nás na staré kolena, či sa o nás tie deti postarajú. A mali by sme veriť, že to tak bude a že sa tak stane, ako sa my teraz snažíme starať o tých našich. Takže list máme. Moja radosť, odchádzaš preč. Slušným a dobrým buď synom. Šťastná, nešťastná, milujúca matka nemôže túžiť po inom. Jediný môj syn, necháš ma samú, bez chmárotiť a zdraví buď, a nezabudni na mamu. A bez jedného sa nesmieš zaobísť, každých 7 dní napísať mame list. Je, je, aký šťastný si v tých dialavách. Z láskou píš list mame, zmierni pôľ v jej dráme.
som opustená. Môj syn sa rozplynul diali. To drahé dieťa má srdce z kameňa. Žiaľ, veľmi bolí a pálí. Nenapísal mi ani jediný list. Synček môj krutý, už nemá nič, len šediny. Aj tak stále dúfam, že sa dobre má. Ťažké, lebo som spievala mužský part. Celý čas som mala na nose klauský nos červený. Alternovala som s Čongorom Kašajom, ktorý vedel perfektne krútiť paličkou a mne to až tak nešlo. A musím povedať, že to bolo pre mňa veľmi náročné skúšobné obdobie. A keď som išla potom za Beďom, že prosím ťa, prečo si mi to dal? Ešte aj taká bombula sa mi na nose pod tou červenou bombulou urobila, takže som bola nešťastná totálne až na dreň. A Bednárik mi povedal, že na veľkú loď treba naložiť veľký náklad. A nakoniec to všetko dobre dopadlo, pokorila som to a ten muzikál patrí k mojim najobľúbenejším. Inak je to najhranejší muzikál na celom svete a každý večer sa hrá v nejakom divadle na našej zemeguli. Takže teraz vám zaspievam takú pieseň o živote, lebo kabaret je o živote, takže pieseň kabaret z muzikálu Kabaret. Thank you.
tebe prší a nádeje niec. Daj s Bohom zlým náladám. Vláda krásny kabaret, pár piesní úsmev dám. Zluj sa z papúč a prepudruj plec, let rýchlo priamo k nám. Život je veľký kabaret, tak netráp sa doma sám. Daj si drink, tu hrá sa čes, neváhaj stúpni do tej sály, tam vidne sa tebe trávi. Počuj, jak znie známy hlas, ten hlas to počul, hlas to v Chelsea, ten hlas mŕtve kráľovny Elzy. Klavír, je to Zdenko Husárik. Dobre. Gitara Tamáš Belica. Omenu som sa učila, že som si hovorila, že Belica je ryba a náš župan sa volal Belica. Aj tak som to párkrát pobabrala. Ďalej je to Jakub Valíček. A skvelý akordeonista Vilko Majer. Jakobo niekedy oveľa rýchlejšie búcha ako má, ja mu potom vždy ukazujem, že pomalšie, alebo rýchlejšie. No teraz vám zaspievam moju jednu veľkú srdcovku a ja si myslím, že je srdcovka aj vás mnohé. Ona je to dobré, keď to spievajú už zrelé ženy. Niektoré mladé spievačky majú ten pokus, ale nie je to ten správny efekt, lebo je to nádherná spomienka na mladé časy, na krásnych šúhajov, na tie krásne vzťahy, ktoré za mladí sme zažili, či už na ZDŠke Gabika, alebo chalanie dievčata na gymnáziu. Bolo to brutálne a s veľkou láskou na to spomínam. A preto vám teraz s veľkou láskou zaspievam pieseň Čerešne. Už je to za nami. Po stromoch som liezla s našimi chlapcami. Až keď na strome zlomili halúsku, hádali mi chlapci češne za blúsku. Keď boli zvedaví, že čo to mám po blúsko, odháňala som ich s zelenou. Ubránila som sa viac menej
koláča. Chlapci neublížia, keď hľadia zo stromu, keď zoskočia dolu, čakajte pohromu. Teraz hudobná intro. A neviem, čím som staršia, tým mi viac na tom záleží a občas aj telefonujeme. A ja som na mojich spolužiakov a kamarátov tu v Košiciach veľmi pyšná, že mám šťastie na takých skvelých ľudí. Teraz vám zaspievam takú veľmi zvláštnu pesničku. Ono to je šanzon, ale vzniklo to z takej úplne nemeckej medzivojnovej pesničky Meine beste Freundin, to zase donesol Beďo. A je to taká kabaretná pesnička a Beďo z toho vlastne spravil svojou réžiou takú, čo ja viem, takú malú hereckú etudu. Volá sa to Najlepšie priateľka. Text urobila Olinka Záplacká a v Nemecku to spievala Ute Lemper. A musím povedať, že nemám ani takú najlepšiu priateľku, že sa mne toto stalo v živote, takéto niečo, najlepšiu priateľku. Ale zhodou okolností tej našej textárke 2 roky po napísaní tohto textu a odpremierovaní mi sa stalo to isté, čo sa vlastne deje v tejto pesničke. Takže najlepšia priateľka. Keď sa kamarátka, nazvime ju Erika, stretne s kamarátkou, ďalšia bude Norika. Idú nakupovať, veľa nakupovať a hovoria si zlátko. Jedna druhej riekne, ty Eri, počúvaj, vyzeráš v ňom pekne. Najlepšia kamarátka, tento ti ozaj sekne. Mlej. Najlepšia kamarátka, najlepšia kamarátka, keď sú vypredaje, dobrú kuku praje, veď predsa je. Nechať niekedy niečo aj pre seba. Tak neviem, ale neviem, či by si to ty dokázala. Ja? Ty! Ale
vedieť, ja viem o tebe všetko. Všetko? No? O, a môj muž. Dobre, to tvoj muž. Po ňom netúž. Sú ti ľahko povie. Úžasný pán. On je úžasný. Váš, že ho mám. Dobre, máš ho, máš. Vážne je skvelý. Dobre, je skvelý. O, a v posteli. Tam je úplne poprteli. Všetky ste mi ho. Ja nie. Závideli. Ja nie. A ty si stále. Prečo? Možno chce presne takého listého, ako máš ty. Vážne? A prečo? No tak lebo on je pozorný, je galantný a on je strašne sexy. Vážne? A čo ešte sa ti na ňom páči? No čo, že sa vie postarať o teba. Ktorá si ešte zo strachu už si myslí, že koniec života, ale nakoniec si dá ešte zo pár cieľov a vlastne, že nič nekončí. Mala som tam krásny text. V 50-ke si na vrchole, ako na končiari hory a máš nádherný výhľad. Si už dosť stará na to, aby si bola aspoň trošku múdra, ale v žiadnom prípade to neznamená koniec. No to isté som cítila aj pri 60-ke, takže neviem, ako to bude ďalej, hej? No a túto pieseň Vrásky som tam spievala, text mi ako darček urobil Kamil Peteraj. A je krásny a tú pieseň mám tiež veľmi rada, takže Vrásky, ale kašľite na Vrásky, dôležité je niečo úplne iné. Sumrak a vtáci čas si vzal tie roky nádherné, ja to viem. Ach, koľko vrások má dnes moja tvár. Vráť Bože čas, keď sen žiaril z nej. Krátko rozkvitá, čajky v diaľke preč letíte, nevráti sa viac už nám.
mi vrázky vyhladí. Súmraku za čajok pýtam, či zmení nás na mladý. Vrázky vás nikdy zavrátí, pýtam sa, či nádej.
Thank you.
spomienky a lásky na všetko to dobré, čo ma stretlo, to zlé som, chvála Bohu, zabudla. A musím povedať, že teraz som už v takom veku, že hrala som na novej scéne v takom muzikáli Princ a Večernica a mali tam lietacie zariadenie a ja sa nebojím výšok, tak aj teraz sa v povolaní pápež hojdám na takom kríži a tam som ako čarodejnica Mrákava lietala vo vzduchu, tam boli takí traja s počítačmi a na boku bol Marek Istič, taký fešák bradatý, asi 30-ročný, inak bradačíkovia sú môj typ, takže sme s Martou Sladečkou vždy tak lačným očkom pozerali, že pozri, aký je zlatý a tak. On to samozrejme nevedel, chodil, dobrý deň, a my že dobrý. A už sme mali také tietušky 45, 47 do 50. No a raz som tak hore čakala, už ma vytiahlo lano hore a on bol vlastne Istič, on ma mal chytiť za ruku, držať, aby som sa nerozkývala a potom ma vlastne posunul a ja som spievala pieseň a som lietala takto vo vzduchu. A hovorí mi, že pani Pavlíková, môžem vám niečo povedať? Fuh, skoro som odlela chvem. Ono, Marek, prosím. A on, že moja mamička by toto v živote nedokázala. Mám takého kolegu, Tomáš Stopa, on je úplne vyzerá jak Van Gogh, ale s uchom. Krásne, a ešte navyše je stolár, vyrába nábytky. A stále keď sedíme v maskerni a ja už sa tak niekedy neovládnem, hovorí, Tomáš, keby som mala o 30 rokov menej, ježiš, ja by som ťa hneď brala, ja by som bola tvoja žena. Však to je neskutočné, aký ty si šikovný. A on, rád by som si tiež zacestoval v čase. Ja mám už 37 rokov jedného manžela, doma nemá bradu, bohužiaľ. Tak asi to má. Dnes tu je tiež taký zvukár Drahoš s bradou. Hneď máš oblialo, keď som sa kročila. Ale nie, srandujem. A môj muž zasa zlatý, leží na pohovke a máme takú chalupu na dedine. A tam chodia taký, že handry, košky vykupovať, karburátory, staré veci, staré stroje, staré chladničky. A on tak leží a hovorí, staré ženy neberete. No, tak ďakujem. Teraz vám zaspievam zase z tej hry Skok z výšky. Čo som pred tými 12 rokmi, ale mali sme 80 repríz. A sama som to tiež hrala s kapelou. Bolo to divadlo jednej herečky a diváci dostali 10 scenáre a so mnou spolu hrali a vytváralo sa množstvo vtipných situácií. Bol si milý, bol si drahý, a láska bola príma, bol si milý.
nenávidieť. Ale to je taký perfektný pocit, keď na záver spievame záverečnú pesničku a sedia tam babinky z dedín, ktoré možno, že prvýkrát sú v divadle a mne ukazujú, že... Takže som taká rada. A táto pieseň sa volá Čierne parfémy a tiež je svojím spôsobom taká diabolská, takže veľmi sa mi páči. Text mi urobila moja Katka a mám tú pieseň rada, aj keď je trošku taká temná. Čierne parfémy. Syn môj premilený.
budeš chovať na moje starie dni. Yeah.
mám, nie z toho, čo by som chcela. Teším sa, že sa ráno zobudím, že som v teple, že si môžem dať raňajky, že môžem ísť do práce, že vedľa mňa leží manžel, síce starý, ale dobre. A že mám skvelých priateľov, že mám prácu, ktorá ma baví a ktorú robím nesmierne rada. A 1. maja to už bude 40 rokov, čo som divadla Andreja Bagara v Nitre, čo teda som už teda dobrý inventár. Ale zatiaľ ešte žijem, dýcham a asi to je naša záchrana, že sa máme všetci tešiť z tých maličkostí, ktoré sú okolo nás. A vlastne potom, keď prídu možno nejaké väčšie veci, tak si to vieme lepšie vychutnať. Takže žiť za to stálo.
ale pre vás ešte pridávam. Inak perspektívne plánujem, že tak budem chodiť potom po domovoch dôchodcov s takýmito pesničkami a budem s babičkami a deduškami spomínať na mladé časy. A bola tam pesnička Oči čierne a ona normálne s tými kilami a s tými vlasmi a s tým vekom tam dubasila a ja som si povedala, toto bude moja cesta. Takže Oči čierne na záver a naozaj veľmi sa teším, že ste prišli a som šťastná, že môžem v tomto krásnom meste a v tomto novom priestore spievať pre vás a hrať a dúfam, že niekedy prídete aj do Nitry, lebo do divadla hrať asi sa neviem, či prídem, lebo my máme obrovské javisko. Takže Oči čierne. Bravo! Babička sa vyčerpala.